Ahoj, volám sa Aďa, som O2 Guru a toto so svojím telefónom rozhodne neskúšajte. Výrobcovia telefónov CAT B25 a B15 tvrdia, že sú to telefóny určené do extrémnych podmienok. Môžu to byť napríklad adrenalinové športy, práca na stavbách a paradoxom je, že väčšinou ľudia zničia svoje mobilné telefóny pri banálnych situáciách. Na to, aby som ich zničila, ja srdce nemám a preto som si zase pozvala Rastia. Ahoj. Prosím ťa, otestuješ tieto telefóny pre mňa? Áno, pri autách som ich zničil najviac. S radosťou. Ďakujem. Živím sa testovaním aut, snažím sa ich dostať na hranu a práve je to podobné možno aj s telefónmi. Človek chce vidieť až na tej hranici, koľko telefón vydrží a tam sa ukáže jeho kvalita. No dobre, robiť? daj ich pod zadné koleso, teda pred zadné koleso. Toto má zadný pohon a ja ich prejdem. Displejom hore. Ale jasné, však to sa bežne na internete robí, to som už videl 100-krát. Takže toto to musí zvládnuť hneď. Tak poď. No, perfektne, vyleteli von. Počkaj, ešte ich nedvíhaj, musíme ich zavalcovať do asfaltu. No. Idú. Pozri, akurát to reaguje na dotyky pneumatiky, ináč je to akože v poriadku. Zdvihnem Dobre, ťa, dobre? áno. Ahoj, Ahoj, kto je tam? Aďa, O2 Guru. A na druhej strane? Tu je Rasťo, ktorý ti ukáže ešte jednu vec. Zadným kolesom odstrelím telefón z tejto dráhy preč. No a ty aspoň uvidíš, čo je to driftovanie. Ja sa, akože ničoho sa nebojím, len toho, že dokázali sme to trafili, no. Čo ti vrti? Kde je telefón? Telefón zmizol. Takže sme s ním niečo aj urobili, ale neviem, kde je. Poď ideme ho hľadať. Poďme. Hovorí mi, že volaná osoba je momentálne nedostupná. Tak asi sme ho vypli. Asi sme ho vypli. Ale neviem, či nemohol skončiť, keď som ho ja odstrelil bokom. Tak viac... Aha, aj tu je. Máš ho? Áno, mám. V akom je stave? Vieš čo? Tieto dvierka sme trošku tak akože vyhli. Skús ho zapnúť. No a ideme ho zapínať. Smrť všetkých cestujúcich. Tak toto bol už ale naozaj extrém. Bol. No neviem, či by som mal ešte to srdce naozaj. To skúsiť aj s dotykovkou, to nemôže žiadny telefón na svete vydržať. Klobúk dole pred týmto, ja som myslel, že zakašľú už pri tom, keď sa vrátim. Áno. Že vtedy to bude akože definitívne. Ja som Nech ti sa vravela, páči. že to vydrží. Ďakujem. No, tá dotykovka ma milo prekvapila tým, aký má odolný displej. To Ďakujem ti. ostatné sa dá zabaliť aj do železa. Čau. Ahoj.